Tyson, yeah. Proč jste to spláchli? Everybody dance now. Kde Andrej? Doma. Tak mu treba. Sorry. Idú myslí. Ej, moje. Antika sa domov? Napíšu. Kde si domov? Prečo je všetci domov? Prečo je všetci domov? Neviem. A figus! Sorry, ja som ho tak jemne potiahla, že to nechcela. Ale to bolo jemne. Tak to vyzerá tá veľa, keď je na konci. Neskôr! To skúsil. Neskôr! Lebo aj tak občutiam. Ty nevyťahneš. Lukas. Spojenická si. Spojenická si. Neber môj ofisovú vestovku, nie? V záchode je. Tak dobre si vyťahnem. Nevyťahujú. Tam je voda. Tak ja si to zoberám. Jaká je dva? Hej, moje. Ty však nekonečný príbeh. Však je nekonečný príbeh. Everybody dance! Už je dobre? Buchám si lákať, neboli ma to. Nebuchaj, alebo si ja budu pičovať. Tak budem aj moderný, máš Ty si ma kliešťami rozhondil, kde to je? Vidíš? Aha, ešte stále to mám červené, vidíš to? Tuto kúsok. Nevidím. Tvoje sačky. Jaká biela šina, to musíš natočiť! To musíš natočiť, to je biela šina! To je biela šina, natočím, to je biela šina! Kúkaj, to je biela šina! Biela, vidno ju! Ale vidno ju! To je biela šina! Padne do záchoda. To je biela šina! Prečo je biela šina? Čo to stojí? Prečo je biela šina? Čo sa deje v komentára, keď je biela šina? Ty taký filozof, ty to povieš. Tam je... No, čo to je, keď hulíš, tak je biela šina. Keď spíš, tak je biela šina. To keď niečo si škodí, to až vtedy je. To vtedy je biela šina. Keď niečo škodí, ja som na to došla. Heureka! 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 Otrala som si. A jeden stĺpec. Jeden stĺpec pod 2 stĺpce sú. Koľko? Jeden stĺpec, 2 stĺpce, sú 3 stĺpce! To veľká notika! Au. Nebolo ma to, prečo hovorím auky na tebe? A to všetky zapojem. Au. A nebolí ma to. Čo vám poviem? Nebolí ma to. Nebolí! To bolí! To prebolí! Bojím ma sa, Božu. Nekrič. Vieš koľko hodín? Koľko? Veľa. Koľko? Aspoň 10 už bude. Nebude. Bude. Takže nekrič, prosím ťa. Stále sú tu myškine cígy. Čo? Myškine cígy. Si povedal, že to myškine cígy. Ale veď Myška tu má cígy. Jej. No, topánky. Nie cígy, topánky. Toto. Si povedal, že to myškine, topánky. Ale Myška už dávno odišla. Áno. Kedy išiel Denis? Jaj, samozrejme, jasné. Počkaj, ty si myslela Ty si povedal, nie, lebo si pýtal... Moje holky alebo Denisové holky? Nie, Denisové. No. Ty si pýtal, koľko sú topánky, si povedal, že myškine. Ja som povedal Eliškine. Myškine. Ty si to zle rozumela. Asi. Takto. Áno, takto. Tu sexy. Samozrejme, jazdíš. Ešte dozrej. Ja. Tak to sa to robí. Na piče. Jo, tu toalety, tu má toalety. Nevadí. Tam dozadu? A už nie, aj tu, tam. Netrafila si nic zlom. Až poježal.
Stihli. Ja som ťa aj sem trafil. Áno. To bolo tak, že som išiel takto a chcel som ťa... To bolo zámerne, priznaj sa. Čo mám mysleť, že? Že ty nechceš si, že čierna má bielu, čo? Čierna a bielu? Môžeš tento nožik strčiť do hlavy? Samozrejme, sem, do stredu. Ja som cíku, hej. Ja mám ešte cíky, samozrejme. Nemáš. Ticho. Ty si menší než ja, to je také ešte. To starší než ty. No, ale menší. Ale Ja ja mám rozumiem. koľko máš rokov? Už môžem, aj chuť mám vodiček. No, to keď máš vodiček, ja si mám vodiček a môžem použiť. Kde by mal vodičák? Nemám, ale Ty môj môžem mať. ticho! Nemám, ale môžem mať, ale ty nemôžeš. A ja môžem si obstaviť, ale nebudeš o to sa mi Nech tára! Povedz mi, že ja ukážem, jak sa bojím. Tak si mám povedať, že ja ti už môžem kúpiť alkohol. Áno? Áno, ale nekúpim. Tak to odjeba, ale mladší ľudia ako to. Dajte mi niekto cígu. Stačilo.